Takže čaute, moje meno je Maňak a my sa nachádzame na gambling stránke csgobrut.com. Takže ako home tu máme klasickú ruletu, ktorá je úplne najlepšia ruleta na celom svete. Ako ďalšie tu máme depozit a windrow, čo sú klasické veci. Depozit, kde si skiny môžete dať a budete mať z toho nejaké coiny, najmenej tu môžete dať 30 centov. Windrow je veci, kde si môžete vyberať za určité coiny. Dokonca tu máte aj pár rukavic, čo je fakt super. Ako ďalej tu máte free coiny. A tu si zadáte moje heslo, ktoré práve vidíte na obrazovke. No a to je asi tak všetko. Je to fakt super stránka. A určite si na nej skúste zahrať. Ešte jedna vec. 1000 coinov, tu je $1. Takže tak. Fakt. Choďte na túto stránku a kúsok si na nej užite tie free coiny, keďže sú free.